Čo asi vedeli ľudia, ktorí riadili tento štát o drobných starostiach drobného ľudu? Nežiadame hlavy, ale zoberieme veci do vlastných rúk. Všetci členovia strany Slovenskej obrody sú vaši priatelia. Za hustého sneženia sa dnes o 16. hodine zišli na námestí Slovenského národného povstania obyvatelia a študenti Banskej Bystrice na pokojnej demonštrácii. Z improvizovanej tribúny odzneli vyhlásenia predstaviteľov občianskeho fóra. Vyslovili sa za manifestačný generálny štrajk, ktorý môže mať rôzne podoby, tak, aby umožnil každému vyjadriť solidaritu s požiadavkami študentov a občianskych iniciatív zameraných proti násiliu a za zásadné systémové spoločensko-politické zmeny. Podobné demonštrácie boli aj v Žiline, Martine a vo Zvolene. Dnes sa zišli v Stredoslovenskom kraji aj rozšírené pléna okresných výborov Komunistickej strany Slovenska, ktoré sa vyslovili proti štrajku ako forme riešenia spoločenských problémov. Po štvrté, aby bola okamžite rešpektované. Žiadame vás o úplnú disciplínu, to dokážeme svoju silu. Prestaňte pracovať až o 12. hodine a o 14. hodine nech už každý pracuje. Informácie šírite ďalej medzi svojimi známymi, spoluobčanmi, spolupracovníkmi. Tá fakulta bude mať minimálne každý študent trikoloru zavesenú, kým sa štrajkuje. My, pracovníci východoslovenských železiární, štátny podnik, pracujúci na závode Studená valcovňa,